Ahojte, moje meno je Marek, vítam vás u nového videa. Dnešné video bude také krátke, ale tak som sa rozhodol, že aj takto natočím, nebudem to strihať všetko do jedného videa, ale zrobím viacej videí, aby som akože zrobil takú minisériu z toho. No ale poďme k veci, dneska mi prišli zadné brzdy, nové, to si ukážeme. A takisto výstuhy na zadné ramená, ktoré si tiež ukážeme, a takisto by som si ich chcel aj pozvárať. Takže to by bol taký akože cieľ dnešného videa, a hlavne pre tých, ktorí sa v budúcnosti snažia alebo budú snažiť o takéto niečo. No a hlavne, aj keď nie som profesionál v tom, čo robím, tak všetko sa učím, takže určite niektorí ľudia budú mať na to svoj názor, že ako to robím, ale podľa mňa aj tak to bude super fungovať. No a poďme si už ukázať, že čo to nám vlastne prišlo. Ospravedlňujem sa za neporiadok, ale v týchto podmienkach je fakt ťažké pracovať. Aj keď nemám tu nejaký bordel, akože odpadky, ale skôr všetko náhradné diely pohádzané, tak aj tak sa ospravedlňujem. Prvú vec, ktorú si ukážeme, sú tieto výstuhy. Oni by mali ísť na tie pozdĺžné ramená, sú to 4, lebo jedna ide z jednej strany, druhá z druhej. Je pekné, že mám to aj vyznačené, vy to vidíte. Hej, v podstate všetky tie čiarky, ktoré tam sú, tak je to akože na to, že v ktorom bode je ten ohyb, ale ja síce nemám ohybačku, ale tak pri zváraní si to ponahýnam. No, ďalšia vec, čo mi prišla, sú tieto výstuhy na uhlové ramená. Konkrétne idú zo spodu. Vyskúšame si, či nám to sedí. Jo, presne, super. Krásne to tam sadne. Asi bude nutné vybrať túto záslepku. Tuto sa to obvarí. V podstate to si o chvíľku ukážeme. Tieto, to by malo stačiť. Je to tak podľa závodnej príručky. Ďalšia vec, dám si krabicu bližšie. To asi každý z vás pozná, hej. Len som ich dneska trochu prečistil, piestiky. Vzadu takisto tú časť na ručnú brzdu som očistil ten hliník. Dal som tam nový semering, premastil som, aby ručna chodila ľahko. Takže to sú klasické strmene z Volkswagen Group. Neviem, tuším Octavia alebo Golf, no to je jedno v podstate, alebo Passat. Tu mám držiaky, tieto si takisto zrenovujem. Doštičky, tie pôjdu nové, aspoň si myslím. Aj keď tieto vyzerajú dobre, dám radšej nové. Potom tu mám nejaký spojovací materiál, nejaké podložky. To si ešte musím zistiť, že ktorá vec kde ide. Takže zatiaľ takto. A tu v tejto krabici už mám pripravené strmene, kotúče so unášačmi na zadnú nápravu a takisto držiaky na strmen. Takže pozrite sa, krásny držiak, vypálený, pozinkovaný zlatým zinkom. Takže super. Ďalej kotúč. Túto stranu si ešte nastriekam so sprejom, lebo není to ošetrené, takže by to nehnilo. No a tento upravený unášač, ktorý táto strana by mala byť asi, počkať, hej, táto strana bude vnútorná a táto bude vonkajšia. Ty vole, ani neviem. Hej, táto dlhšia strana je vonku, takže táto ide do vonku. Na to ide kotúč, neviem, či to vy uvidíte. Dám si to takto na koleno. Tento stred krásne sedí, neviem, či to vy uvidíte, či nie. Aspoň si myslím, sakra. Takže, nakoniec ja som to zle držal. Takto to má ísť s tou podložkou. Neviem, tá asi
Tá asi podložka je na to, že by tam bola rozteč že by tam bola tá vystreďovacia diera na 57,1 určite. Krásne to sedí. Je to síce 4x98, ale aj 4x100 bude fungovať, a keďže ja jazdím podložky s tými diskami, tak si kúpim dozadu rovno, keďže potrebujem 3 cm, tak si rovno kúpim zo 4x98 na 4x100 3 cm a myslím si, že žiaden problém nebude. Takže som rád, že to máme konečne doma. Už len objednať nové dosky, vyčistiť tieto strmene, rozobrať tieto ramená. Potrebujem v nich pomeniť ložiska, ale to si urobíme v ďalšom videu. Vymeníme si ložiska, namontujeme si tieto strmene už. Ale v dnešnom videu by som chcel vystúžiť túto nápravu. No a to je zatiaľ všetko. Idem to hneď vystúžovať, lebo je zima a fakt sa nechcem zdržiavať. No, takže pred zvaraním som si to trochu ešte poflexil. Aj som kus kolo toho poflexil, ale nie, to je len taký blbý vtip. Vôbec nebolo ani smiešné, ale pohode. Trošku som si to obrúsil, aby ste si nemysleli, že to budem zvárať na tú farbu, ale inak pohoda. Inak pohoda. Akurát neviem, či sa to obvaruje aj tuto, na tých gulíčkach. To neviem.
Takže asi takto vyzerá obvarené rameno, vystúžené. Nečakal som, že ty vole, jedno rameno mi bude trvať vyvárať 18 minút, čo je fakt mazec. To malé večko sa nevystúžuje. Takže tak, ono možno sa vám zdá, že ten zvar je zlý, ale v skutočnosti je dobrý. Takže ja viem, že určite sa niekto nájde, čo bude hovoriť, že to je zlé. Nie. Určite to dobré. Ako ten spodok by sa vraj nemal celý. Takto hovorí, že celý, takto, že nie celý. Ja som to obvaril celé. Takže asi tak. No uvidíme. Uvidíme, ako to bude fungovať. Potom to budem musieť obrúsiť. Tu, kde to ide rameno, zahladiť to do hladka. A myslím si, že malo by to byť fakt dobre. Takže asi tak. Budem natáčať, jak vystúžujem druhé rameno. Natočím, ako vystúžujem toto. No a nebudem vám to duplikovať. Takže pôjdeme teraz na to pozdĺžne. No, takže toto som si očistil. Ten tukov. Idem si to vyváriť. Toto som si nastriekal. A dobre, že to mám v podstate poznačené, pretože tu mám fajne vyznačené čiarky presne, kde je ten ohyb. Takže ja si to najprv hefnem tu. Takže ja si to takto dám. Hej, približne rovno. Dám si to do stredku. Dám si tu kostru. Hefnem to na konec s celočkou. Takže približne takto. Tuto zaheftujem. Tak. Takisto druhú stranu. Dobre. Ďalej si to heftnem. V podstate ja to musím tu takto kusčík vyhnúť. Tak. Môžem si to bodnúť tu. Tak. Tu. Dobre. Teraz tu na roh. Tuto na roh. Tak, a tu si to dám viac. Dobre. Potrebujem to takto dostať sem. Ne. Musím to ešte tuto hefnúť. To je smrad. Tak. Teraz to vyhnúť do hora. Tak. Zaheftovať to sem. Tak. No, toto už iba zaklepať do rovna. Takto som to zrobil ja. A teraz to už iba po celej dĺžke obvariť.
No, takže to je z dnešného videa všetko. Myslím si, že vystúženie ramen sa podarilo. Pokiaľ by si mal záujem o takéto konkrétne výstuhy, aké mám ja v podstate na svojej Škodovke, tak stačí napísať MS Repas. Oni vám, no v podstate skrátka, vie to chlapec zohnať, všetko, pekne to sedí, teraz ste mohli vidieť na videu, plech parádny, takisto aj na prednú napravu má on. Od neho to budem brať, takže určite pokiaľ máš záujem aj o rôzne tieto veci, tak určite navštív MS Repas stránku. No a to je asi všetko. Pokiaľ sa ti video páčilo, hoď mi like, odber, určite ma to poteší a vidíme sa na budúce. Ahojte.